Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva na Bohu. Milí diváci, poslucháči, sledovatelia, ja vítam vás pri 71. pokračovaní nášho podcastu s názvom Život v našej cerkvi. Dnes máme hostia naživo a je ním magister, inžinier Vladimír Gerka, doktor filozofie. Srdečne ťa vítam. Ďakujem veľmi pekne. Uh, úplne na úvod, ako vždy, uh, ťa chcem poprosiť, aby si nám porozprával niečo, o svojom detstve, o, kde si sa narodil, odkiaľ pochádzaš. Nech sa páči. Narodil som sa v Prahe, ale celý život bývam v Prešove. Ale moje korene v rámci e, rodiny e, pochádzajú od e, Svidníka, kde je detko babka <coughs> podhajecký, pochádzajú z nižného Horlika, a zase ocko a detko babka Gerkovi pochádzajú z Ortutovej v okrese Bardejov. Uh -huh. Ako si sa ocitol v Prahe, keď sa môžem upýtať? Takže v Prahe tiež máme príbuzných. Uh -huh. A taktiež to bolo isto božie riadenie, že... Ja. boli na návšteve, alebo ako... Nie, nie. U príbuzných. Nie, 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 bolo tak, bolo, to, už, bolo, plánované. Mhm, Jasné. Mňa napríklad veľmi zaujíma, hneď v úvode by som takto začala, že tvoj otec bol veľmi významný človek a mal toho veľmi veľa v rámci cirkvi, zakladal farnosti, celkovo bol veľmi významným človekom, mnoho toho urobil. Aké bolo tvoje detstvo? Chodil si možno s ním po všetkých tých farnostiach, alebo si bol skôr doma s mamou? Aké máš spomienky na neho ako na otca rodiča? Veľmi intenzívne. Uh, ako si povedala, bolo to aj cestovateľské, aj, aj domáce, podľa toho, podľa toho, aká bola vtedy situácia, aké boli mo možnosti. Treba pripomenúť, že to, že to bolo ešte za, za obdobia tých 80. -tých rokov, čiže niekto, niektoré možnosti boli prirodzenejšie, niektoré bo, boli, boli, boli obmedzenejšie. Ke, keď môžem, vládko, nedá mi sa neopýtať. Taká legenda chodí, že keď otec išiel do práce raz, takže ťa zabudol v autobuse. Je to pravda? A ty si na to pamätáš, alebo nie? Nie, ja o tom neviem. Akože vôbec o tom nevieš, alebo ja si prvýkrát počuješ? Uh, túto zaujímavú príhodu, ako takú historku a by som povedal, ako, ako taký medzi študentmi hlavne na, na fakulte sa, sa, to, sa to rozprávalo, takže veľakrát som o tom počul alebo bol som súčasný pri, tej, pri tejto debate, ale ja som ja si na to ne, nespomínam. A možno otec ti to nejako nespomínal, že sa to stalo? Nepýtal si sa ho, keď už si o tom toľko počúval? Vieš. Ani nie. Ani nie. A pravdepodobne si veľa sa zúčastňoval tých aktivít, ktoré robil otec? Áno. Často som bol, často som bol s ním a môžem povedať, že aj celkovo pravoslavná bosledská fakulta, na ktorej pôsobil ako ako odborný asistent, potom ako docent, ako profesor, ako, ako dekan, Fakulty. Takže od môjho útleho detstva fakulta, prosím, fakulta je môj ako keby ďalším, ďalším domovom. Takže to je tiež jedno z tých miest, kde som, kde som vyrastal, ktoré som tak dôkladne poznal. V, tej, v tých priestoroch na, na Sladkovičovej ulici, no a potom samozrejme aj... Celé, celý ten proces toho vzťahovania a potom aj v tých nových uh, prístorech na Masalikovej. A vzťahovali ste sa často, alebo ste mali nejaké jedno miesto, z ktorého ste odchádzali na svoje farnosti? Nie, my uh, celý čas uh, by býva, máme v Prešove, len v tejto súvislosti, že Giocko uh, pôsobil, no tak tam, tam sme uh, spoločne, um, spoločne trávili uh, čas. Či to, bolo, či to bolo na fakulte, alebo potom, keď, uh, Chodil po mnohých obciach a mestách na Slovensku a zakladal cirkevné obce, tak mnohokrát som ho, som ho doprevádzal. Tým som mal možnosť aj spoznávať trošku Slovensko, ale o čo viac spoznávať ľudí, ich životné príbehy, ich i ich starosti, ich duchovné potreby, ich nasmerovania a to bolo, to bolo takým takým veľkým prínosom e, zorientovania sa, čo všetko obnáša m, práca kniaza e, duchovného, ale aj toho pracovníka církvy. Ešte mi nedá sa neopýtať, keď si spomínal, že si chodil s otcom po rôznych, aj nelen farnosti, ale určite aj konferenciách, zase taká druhá legenda koluje, že že, že popri tej všetkej obrovskej činnosti, ktorú otec robil, sa mu stalo, že prišiel na konferenciu, všetko sedelo, len rok nesedel. Že prišiel o rok neskôr. Si na to pamätáš, alebo počul si o niečom takom? Uh, <laughs> počul, počul som o tom, ale aj konkrétne viem, o čo, o, o, o čo ide, ale uh, nestalo sa to odskovy. Stalo sa to inému zamestnancovi e, církvy, ale v rámci církvy sa o tom potom hovorilo. To bolo práve v tom období, keď ocko pôsobil ako kancelár na úrade Metropolitnej rady. No a tam prichádzalo plno rôznych pozvaní na rôzne, rôzne zasadnutia. No a tak sa tak naozaj raz stalo, že jeden e, zamestnanec, e, pracovník církvy, Išiel, išiel na dan, dan, dané stretnutie, presne na miesto, ale keď prišiel tam, zistil, že nikto to tam nie a sa pozreli, že to bolo presne, ale rok predtým. A deň, mesiac, všetko sa Všetko sa len, len to bolo rok predtým. A mal si vždy rád, a bavilo ťa chodenie s otcom po rôznych miestach, lebo možno, mal si možné obdobie, kedy ťa to až tak ťahalo? Napríklad v puberte, alebo keď si sa rozhodoval, kam smerovať svoj život, na aké školy ísť. Chodil som veľmi rád a keď som mal aj tú možnosť, tak, tak som bol za, za, ňu, za, za ňu vďačný a, a rád som sa toho zúčastňoval pri každej možnej príležitosti, aká mohla byť. Sice niekedy sa stáva, že človek sa nie, nie, necíti na nejak, nejak najlepšie, takže boli, boli samozrejme, že aj dny, kedy sa trebalo niekedy možno aj trošku aj, aj premáhať, ale keď sa to bralo z toho hľadiska, že treba ísť, pomôcť, doprevádzať, poslúžiť, no tak samozrejme, že, že sa to vnímalo nejak, nejako povinnosť, ale... Ale ako tomu hovoríme Ako v duchovnom mm -hmm. živote, s tou radosťou a také prekonávanie ako taký určitý podvih. Mm -hmm. A koľko štátov si navštívil, tak odhadom, pri tých všetkých cestách? Nepočítal som to presne, ale predpokladám, že určite viac ako 20. Mm -hmm. A ktoré je také najexotickejšie miesto, ktoré si navštívil? Mm, Hongkong. Aha, a tam čo to bolo presne? <laughs> V Hongkongu tam som bol ako účastník v rámci vzdelávacieho programu, ktorý organizovala svetová rada církvy, zameraná pre e, pracovníkov, ktorí sa zoberajú otázkami ekonomie, e, v rámci ekonomie manažmentu z církevného z kresťanského hľadiska. A bola to významná udalosť. To bol prvý ročník a na základe toho potom zriadili pravidelnú školu ohľadom ekonómy a manažmentu v cirkevnom kresťanskom prostredí. Viem, že otec navštívil aj Aliaško. Bol si tam s ním? Nie, na, mm. nie, na, na, na Aliaške som, som s ním nebol, ale, ale, ale tu jeho, mm. jeho cestu som mu pomáhal pripravovať. Mm -hmm. A v tom Hongkongu si mal možnosť sa stretnúť aj s obyvateľmi Hongkongu? Alebo ste boli iba nejako, že na tej nejakej, na tom podujati a to bolo všetko? Mali sme tu možnosť, pretože bol som spojený v rámci toho vzdelávacieho kurzu o aj na konkrétnych, konkrétnych, miest. Konkrétne sa tam je jednalo o to, že otázkami, ktoré sme tam na tomto kurze preberali, boli otázka aj chudoby, aj bohatstva. Takže mali možnosť sme konkrétne navštíviť aj rodiny najchudobnejších ľudí v Hongkongu, ktoré bývajú vo vysokých mrakodrapoch. Ja keď som bol v Hongkongu, ja som býval v hoteli, na, keď som prišiel, to bolo asi na 26. poschodí. A keď uh, zafúkal tam ten južný vietor, ja som mal pocit, že, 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 že celá, celá, celá budova sa trasie. A pri tejto príležitosti uh, som mal možnosť aj navštíviť aj tie uh, rodiny uh, hongkongčanov a tí bývajú vo takisto v tých mrakodrapoch, vo veľmi malých, skromných podmienkách. Tam... tam nie je draho v mrakodrape, ako nájom platí? Je, ho. je. Toto, toto je veľká otázka pre, pre Hongkong a pre tú celú oblasť. Byty sú tam veľmi malé. Jeden byt má okolo 20-30 metrov štvorcových a v rámci toho je tam kuchyňa, kúpelka, základné so, so sociálne vybavenie a pred tými niekoľkými rokmi, keď som, keď som tam bol, tak už vtedy, vtedy to nájomné, za ten taký maličký byt sa pohyboval v stovkách, stovkách dolárov. Mhm. A keď si spoznal tých miestnych obyvateľov, kultúru a celkovo spoločenský život v tom Hongkongu, povedal si si možno, že starý dobrý domov, alebo ťa tam aj niečo oslovilo? Na každom jednom mieste niečo človeka sloví, na každom jednom uh, mieste uh, získajú určitú inšpiráciu. Ako však aj tom som si povedal, že aj tu by bolo dobre pobudnúť. Aj uh, tu je možné sa niečím, uh, niečím obohatiť. Samozrejme sa hovorí, že doma, uh, doma, je, uh, doma je doma. Je, je doma. Uh, na všetky miesta, ktoré som mal možno navštíviť, rád by som sa tam ešte, vrátil a prežil to ešte nejakým tým iným, intenzívnejším, intenzívnejším, spôsobom si vyskladal tú takú e, celú, e, celú, mozaiku. Hongkong určite patrí aj k, tým, e, k týmto miestam. z hľa, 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 hľadiska pochopenia aj z takých základných otázok života, čo sa týka takých aj kontrastov. Veľké bohatstvo, veľká, veľká chudoba, Uh, zmysel, zmysel života úplne iný pohľad na, na život na tej opačnej strane, strane uh, zeme gule, čo sa týka aj takých beždo, bežných, každodenných uh, návykov. A v, čo, v čom je iný ich zmysel života? Uh, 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 uh. Vychádza to celkové z toho, z toho, z toho kontextu uh, azijského spôsobu uh, života uh, je aspoň na základe tej skúsenosti, tej maličkej skúsenosti, ktorú som tam mohol, mohol postrehnúť. Uh, mal možnosť som tam vidieť tie rodiny, tie chudobné komunity, ktoré fakt z, žijú vo veľmi, veľmi, skromných, veľmi, veľmi obmedzených uh, po podmienkách a, a, to aj pre nás ako sledover Európanov je, je, aj taká urč určitá výzva, že dá sa aj v dnešnom konzumnom svete žiť trošku, uh, trošku um, uh, striednejšie. trošku striedmejšie. Napríklad ako taká perlička, čo sa týka aj takých stravovacích návykov, tá kuchyňa alebo tú, ktorú my sme, my sme mali k dispozícii zakúsiť, bola, bola striedma, bola... Sice vyživná, ale, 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 ale A čo sa týka aj tej duchovnej, duchovnej stránky, mal som sa tam stretnúť s biskupom pravoslávnym, ktorý, ktorý tam sídli v eparchii, ale nemal na starosti len, len Hongkong, ale aj celú časť. Bol to Hongkongčan alebo cudzinec? Nie, bol to, bol to Grek. Mhm. A rozprávali sme sa teda o takých duchovných, duchovných otázkach do duchovného zmyslu. A prišli sme tam aj, čo pre nás bolo aj také veľmi zaujímavé, sa porozprávať, akým spôsobom tam ľudia sú zapojení do cirkevného života, napríklad ako tam prebiehajú pôsty. Tam to musí prebiehať úplne iným spôsobom, pretože to, čo je pre nás, poskenie sa od mesa, od, od oleja to u tých ľudí vôbec nemajú svoje podstatnenie, pretože oni meso jedia úplne minimálne, u nich je je základ lyža. Olivový olej takmer ani, takmer ani nepoznajú. Čiže sú to úplne e, iné spôsoby, ako, ako treba aj tých ľudí, ľudí, ľudí viesť. E, približovať im aj ten te, teologický zmysel, aj, aj celý... Aj celý Spôsob, spôsob učenia, ktorý, ktorý prezentuje náša pravoslavná teológia, ale je to odlišné a prispôsobené na ten mm. miestny kontext. Bol si aj v nejakom chráme na nejakej službe. Áno, mal som tam možnosť byť v dvoch chrámoch, ktoré sú v Hongkongu. Je tam chrám Ruskej pravoslavnej církvy a chrám Konštantinopolského patriarchátu. A boli tam aj hongkongčania, alebo to boli skôr len uh, cudzinci pôvodu z pravoslavných krajín? Aj hongkongčania. Uh -huh. A správali sa nejako inač, nejako zaujímavo oproti tomu, čo sme zvyknutí? Uh... Tým, že mňa na nich, na, nich, na nich oslovilo, s akým záujmom, s akým presvedčením chodia do chrámu, modlia sa, V to, čo my máme preložené, mnohé cirkevné texty, svete písmo, všetky služobné texty, tak tam som mal možnosť vidieť, že... Nie je všetko samozrejmosťou a existujú národy na svete, ktoré túto možnosť ne, nemajú. My máme to veľmi veľké bohatstvo, že máme takmer všetko preložené v slovenskom jazyku, alebo môžeme to využívať v cirkevnoslovenskom slovenskom jazyku. Oni majú v, v svojom jazyku preložené najdôležitejšie veci, najdôležitejšie texty a stále... Keď majú možnosť sa k niečomu novému dostať, tak sú veľmi vďační a veľmi ich to ich teší. To chodí tieči. tam veľa ľudí do chrámu? Aj mladých? Alebo... Ja som tam bol v letnom období, takže to bolo také obdobie dovolenie, takže ako, ako všade, takže tá návštevnosť tam nebola momentálne vtedy, vtedy, vtedy ne, ne, najvyššia ale približne asi ako u nás. Mm -hmm. Vladko, študoval si najprv na, na ekonomickej univerzite a až neskôr si nastúpil na prvoslovnú bohoslovenskú fakultu na teológiu. Mal si v živote pocit, že otec by bol veľmi rád, aby si šiel jeho smerom a bol takým jeho pokračovateľom v jeho práci, v tom, čo on začal, aby si ty pokračoval, ale sa k tomu veľmi neviadroval a mal si voľnú ruku. Uh, ocko veľmi chcel, aby to tak bolo povedzme, duchovenskej činnosti, v kniastove, tak. Kvôli tomu, kvôli tomu, že som išiel aj na e, Roslavnú fakultu štud študovať teológiu, bola to veľmi veľká zásluha práve, práve ocka. E, chcel, ale keď sme sa rozprávali ešte aj po skončení stred strednej školy, tak samozrejme mi hovoril o tom, aby som išiel študovať na, na našu fakultu. Mňa veľmi e, zaujíma ekonomia, tak e, išiel som prv na ekonomickú univerzitu. Ocko s tým súhlasil, pretože povedal, že v církev potrebuje aj odborníkov, takže bol veľmi rád, že, že som išiel tam, tam študovať. Keď si mi ukončil, tak e, potom mi hovoril a, a, ma motivoval ďalej. Že už a, by a, si a mohol aj dôjsť tej teológii. A že by, by si myslel aj na tú teológiu, ale uh, k mnohým tým záverom som postupne aj prichádzala ja sám počas uh, štúdia uh, ekonomie, pretože hneď na prvej prednáške, ktorú sme mali na ekonomii, uh, tak uh, bolo spomínané, z akých uh, zdrojov východisk uh, samotná ekonomia vychádza. A bol tam spomínané, okrem iných zdrojov, že vychádza aj z Biblie, zo, zo Svetého písma. Takže to bolo už niekde na prvej prednáške takým určitým motivom takého prepojenia. A počas tých všetkých celých rokov štúdia som mal možnosť konfrontovať teoretické poznatky z teológie s praktickým životom v církvi. Nachádzal som tam veľa súvislostí a to ma tiež nabadalo k tomu, aby som, aby som študoval potom na našej fakulte. Už keď sme pri ekonomii, napísal si diritačnú prácu, církev a ekonomia. Uh, mohol by si dvoma vetami povedať, že aký, či je niečo spoločné medzi církou a ekonomiou, alebo aký vzťah by mali mať kresťania k ekonomii? Ten vzťah je tam veľmi veľký. Uh, mnohí si myslia, že to sú ako keby dva úplne odlišné, odlišné svety, ale opak je, je, je pravdou, tieto dve témy, tieto dve oblasti sú veľmi, veľmi prepojené navzájom, úzko aj súvisia. Hm. Svet, ktorý, v, ktorom, v ktorom existujeme a v ktorom v ktorom aj, na základe aj Cicirke hovorí, že je ten vidímej, iný nevidímej, ten materiálny, aj ten, aj ten duchovný. Takže to prepojenie je, tam veľmi veľké. A v každodennom živote, my ako ľudia tu na, na, na Zemi, prežívame naše každodenné radosti, starosti, materiálne, čiže tie ekonomické ale zároveň sme tiež súčasťou církvy, súčasťou, církvi, súčasťou toho, toho duchovného sveta, takže ten súvis je tam, je tam veľmi veľký. A takým záverom, ktorý je aj vyjadrený v tej dizertačnej práce, je povedaný jednou vetou, veľmi, veľmi uh, jednoducho a zároveň veľmi obsiažne. Uh, čo je to ekonomia? Odpoveď na to je podľa tých uh, uh, zistení a môjho, môjho predmetu skúmania, že ekonomiu by sme mohli povedať, že to je teológia v praxi. Mhm. Mhm. Tak je tá ekonomia správna? Samozrejme. E, samozrejme, mnohé, mnohé otázky si tu treba, si, si tu treba vyjasniť, pretože e, súčasná ekonomia tiež zažíva svoje ťažšie časy. Dostali sa tam aj do ekonomickej teórie aj mnohé určité nánosy, ktoré by tam nie, nie, nemali, nemali správne byť. Prax tiež nie je mnohokrát e, na, e, n, najvhodnejšia, ale keď sa pozrieme čisto z toho hľadiska, ako, by to, ako by to malo byť, tak ten súvis je tam, je, je tam veľmi veľký. Otázne je, že praxi mnoho vecí nie je tak, ako, ako, by sme si želali. Mne napadlo ešte v súvislosti s predchádzajúcou otázkou o tom o, nasledovateľstve tvojho otca v jeho činnosti. Je si jeho jediným synom a často som si niekedy kladol otázku, že prečo tie nie si Milan ako tvoj otec? Keď akože tak veľa ste boli spolu, veľa ste chodili po rôznych cestách. Zvažovali tvoji rodičia aj to meno a nakoniec si skončil Vladimír. Má to nejaký príbeh? Príbeh ani, ani tak, nie, len keď ke mi moji rodičia rozprávali, keď sme sa rozprávali aj o tom, o tom mene, tak oni zvažovali vtedy dve mená. Milan to nebol. Zvažovali dve mená, ktoré som sa potom dozvedel neskôr. Zvažovali meno Vladimír a Alexander. No a rozhodli sa pre Vladimíra. A to by bolo momentálne veľmi zaujímavé, lebo vo vedení máme dvoch Aleksandrov, tak by boli traja Aleksandrovi vo vedení. Mm. To je bolo... Ale to musím povedať, že tu od... nezvyčajné. Ale v uh, v bratstve, keď si teraz za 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 začala s touto, touto súvislosťou, v našom bratstve v na mládeži, že tam momentálne sú dva Aleksandrovia, ale podobnú situáciu v bratstve sme mali pred niekoľkými rokmi, kde sme boli traja Vladimirovia. Mm -hmm. Vladimír Kocvar, Vladimír Kuzán a ja. Mm -hmm, mm -hmm, <laughs> Takže to mm -hmm. sme keďže boli taká trojica. Mm -hmm. Látko, kedy začala tvoja viera v Boha? Máš nejak taká možno intenzívna, už uvedomelá? Mal si nejaké obdobie v živote, že by si sa trošku možno vzdialil od Boha alebo si vždycky tak nejako kontinuálne rastol vo viere? Myslím si, že to bolo také kontinuálne aj z hľadiska toho prostredia, v ktorom som, v ktorom som vyrastal, ktoré bolo mnoho podnetné. Stále to bolo, to bolo to, prepojené. Sice ako v živote chodí, prichádzali aj ťažšie, ťažšie, ťažšie obdobia. Takým ťažším obdobím bola asi ten rok 1989, ale ten bol asi pre každého a potom čo nasledovalo v roku v 90. roku, tak to bolo asi pre každého také ťažšie obdobie, každý si vtedy dával mnohé otázky. Ale tou božou ochranou pokrovom, Uh, stále som bol uh, vedený, vedený k tomu, aby, aby som bol uh, blízko pri, uh, pri, uh, pri chráme, pri bohoslužbách, pri cirkevnom pri, uh, živote. Mm -hmm. Mm -hmm. Nakoľko teraz študujem v Prešove, som veľmi často, a aj my sa stretávame veľmi často, a mám možnosť vidieť, že veľká časť tvojho času. Uh, práve, uh, na práve, veľká časť tvorí tá práca pre bratstvo pre osadné mládeže, pre mládež, bol si na valnom zhromaždení, chodíš na výkonné výbory. Teda to asi hovorí o tom, že vidíš v tom zmysel. A v čom, čo sa ti teda páči na práci v mládeži? Prečo takú veľkú časť života si sa rozhodol obetovať práve ňou? Uh. Bratstvo sa stalo mojou takou veľmi, už by sme sa takou neodgideliteľnou sú súčasťou, ako keby už takým, takým, poslaním. Z hľadiska aj, aj toho, že výchova, vzdelávanie, formovanie Mladého človeka je veľmi dôležitá, lebo ö, predurčuje a určuje potom jeho ďalšie, ďalšie fungovanie. Ja sám v bratstve som a v našom spoločenstve som veľmi veľa získal, čo mňa samotného viac, viac obohatilo. Zároveň tým, že ocko ako učiteľ na vysokej škole tá takisto uh, učiteľka na pedagogickej fakulte, mamka učiteľka na, na základnej škole, takže vychová, vzdelávanie, edukácia, to je tiež oblasť nášho aj domáceho, uh, domáceho života. A v tomto som videl celkový ten zmysel uh, výchovy, vychov, uh, vzdelávania a odovzdávania jednak uh, poznatkov, vedomosti, schopnosti a zmysel, zmysel formovania mladých ľudí, aby, aby, z nich vyrástli veriaci, oddaní služobníci církvy a aby tým sa aj nenaplňalo to povolanie, ktoré, ktoré dáva Hristos každému je, jednému z nás, že chodte do, do sveta a šurite vanilium. Myslím, že to ti otvorilo dvere k ceste do mnohých štátov, keďže tuším chodí na tie stretnutie Svetového syndezmosu a práve preto si je navštívil toľko krajín. Je podľa teba dobre, že naše bratstvo pravoslavnej mládeže je súčasťou svetového bratstva Syndesmos. A, a čo mu to dáva, prečo je to užitočné, ak teda je to podľa teba dobré? Je to dobré z viacerých hľadísk. Hlavne moment, už, len, už len z toho, že mladí pravoslavní veriaci mládežníci majú možnosť spoznávať svetové pravoslavie. Hovorím, že to pravoslavie je na celom svete rovnaké, ale zároveň z toho miestneho ku kontextu všade je odlišné. Tá miestna prax je všade iná, tradícia jej je, je rôzna a v tom, a v tom je to, to pravoslavie pekné a krásne. A zároveň, a zároveň to umožňuje vytvárať jednu, jednu veľkú rodinu, jej je jedno také veľké, veľké spoločenstvo. A zároveň je to vyjadrené v tom samotnom názve syndezmos. Syndezmos je, je grecké slovo, ktoré znamená zväzok, púto. A konkrétne sa to odvoláva aj na uh, citát z listu Efesky, zo 4. kapitole, z 3. versu, zachovávajte jednotu ducha vo zväzku pokoja. A ten zväzok, to je ten sysyndezmus. A ten sysyndezmus je práve k tomu povolaný, aby vydával, vydával to svedectvo, aby to svetové bratstvo slúžilo e, církvi, e, jej jednote pre... E, to vytváranie spoločenstva obnovu sveta. Čiže vytváranie takého vzájomného spoločenstva, vzájomného puta, čo nás spoločne združuje a dáva nám, a dáva nám ten smer. Spomenul si, že najväčšiu časť svojho života si prežil práve v Prešove. A však mne hneď napadlo, že čo za aký máš vzťah k Pretože tam otec mnoho rokov slúžil a aj teba tam, tam bolo často vydať. Možno si tam nejaký čas bývali, alebo len chodili slúžiť. Alebo aké máš na ňu spomienky? K zavadke mám veľmi blízky vzťah. Tohto roku bolo 50 rokov, ako Ocko bol uh, správcom cirkevnej obce na, na Závadke. Uh, k Závadke mám veľmi blízky, veľmi, uh, veľmi uh, blízky vzťah. Je to tiež ako moja ďalšia uh, cirkevná uh, obec, ako taká, myslím, taká domáca uh, cirkevná uh, obec. Sice nie počtom veľmi, veľmi veľká, ale za to veľmi družná, veľmi, veľmi vynimočná tým, že celkové ako jediná závadka sa nachádza vysoko na, na upekých hôr vo výške vo 900 metrov nad morom, čiže to je samotná, už len tak dáva tomu svoje zvláštne, zvláštne specifikum a aj to, akým spôsobom ľudia tam žijú, týchto neľahkých podmienkách závadka je naozaj na, na pekná, mnoho ľudí tam uh, rado prichádza, popozera sa, sa to ako na, ako na takú peknú aj možno ako turistickú atrakciu, ako na, na taký, na taký uh, uh, výlet, ale ten život na závadke je dosť, uh, dosť náročný. A nie len v tom dennom živote, kde mnohé veci treba zabezpečiť, mnohé svoje pomocne, ale potom sa to preuja aj, aj v tom duchovnom, kde tých ľudí treba podporovať, viesť, utvrdzovať a, a páči, sa, páči sa mi na nich ich, ich, ich duchovný zápal ich oddanosť, oddanosť slúžiť církvi a, a vydávať aj to, aj to svedectvo nielen nie tam na, na závadke, ale už aj potom aj v tých iných mie dedinách a miestach, kde sa potom uh, rozišli do sveta. A myslím, že práve aj Spiskanová Ves je jedným z tých miest, kde, kde tiež ten uh, duch sa prejavuje. Viem, že vieš po grecky. Môžeš nám povedať, kde si sa po grecky naučil a ešte pôsobíš v združení Kalimniki Filia. Čo je to za združenie a či ešte existuje dodnes, čo ho robí? Grécky som sa naučil v Grécku. Keď som odchádzal do Grécka, tak okrem dvoch základných slov som nevedel nič. Išiel si tam cez Erasmus? Nie, nie, išiel som tam, išiel som tam, uh, bol som na, v Grécku uh, viackrát. Čo ma na, prvé na Grécku oslovilo, prvýkrát, keď som bol v Grécku, to bolo v roku 1993 v rámci zajazdu, ktorý organizovala práve Pravoslavná boslecká fakulta pre pre učiteľov, študentov a ich rodinných príslušníkov. To takže, asi som tam aj bol vtedy. Takže vtedy, vtedy sme, sme boli tam, uh, tam spoločne, čiže to bol taký prvotný kontakt uh, s, touto, s touto krajinou. A uh, navštevili sme tam mnohé, mnohé miesta. A potom neskôr, to bolo zaujímavé, aké môžem takú, takú príhodu uh, povedať, bolo to síce spojené s Erasmusom, ale nepriamo s mojou osobou, ale naši dvaja mládežníci v tej tedajšej dobe, Viktor Dudko a Vladimír Kuzan, boli na Erasmuse na, v tomto študijnom pobyte v Grécku. na v rámci toho pobytu, keď ke, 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 tam boli, tak tým, že sme veľmi spolu mm, úzko spolupracovali ak, ako v bratstve, ale zároveň aj ako aj kamaráti. tak som ich bol tam navštíviť ne, počas ich tohto pobytu. No a to na mňa tak zapôsobilo, že hneď o pár mesiacov som tam išiel na riadny e, študijný e, pobyt e, greckého je, e, jazyka na Aristotelovú univerzitu do Tesalonika. Ako dlho ste tam bol? jeden celý akademický rok. Uh -huh. No a ten, to združenie Kalim, Niky, Filia? Na základe toho, že už e, tam som sa na, naučil grečkinu už na normálnej bežnej komunikačnej úrovni, tak bola možnosť sa prihlásiť aj na ďalšie e, konferenčné kurzy, ktoré organizovalo združenie e, medzinárodných vzťahov a kultúrnych výmien výmien Kalimnose, na ostrove Kalimnos, ktoré organizovali letné školy. Tých som sa zúčastnil niekoľkokrát. No a potom už tí absolventi, ktorí sme, sme tam boli, ktorí pochádzali z celého sveta, tam sme mali spolužiakov nielen z Európy, ale aj z Ameriky, Austrálie, Latinskej, Latinskej Ameriky, Afriky tak to nám potom dalo taký podnet ďalej pokračovať v rozvoji tých všetkých poznatkov o dorozdiavanie týchto medzinárodných vzťahov, tak vtedy sme založili združenie kalimniky Filia, čiže kalimnoské priateľstvo neo-elinistov. Absolventov aj, Absolventov, aj tých, tých, ktorí sa zaoberajú grečkinou, hlavne tou modernou grečkinou, ale čiastočne niektorí aj tou starou grečkinou. Mm -hmm. Nemôžem vynechať aj ostatné jazyky, ktoré vieš, aby sme neostali pri tej grečtine a možno spomenuli aj ďalšie. Myslím, že si pokročujem používateľom aj anglického jazyka, myslím, že aj ruského jazyka, ak sa nemilím a mierne pokročilím v polštine a ukrajinčine. Áno. Kde si sa takto naučil? Až piatim jazykom? Sú to tie cesty rôzne zahraničné, alebo máš takú zaľubu a vo voľnom čase študuješ jazyky? Skôr je to, je, je to výsledok, výsledok tých jednotlivých aktivít a, a takej nevyhnutnosti, tie jazyky viac, vi, viac používajú pri týchto rozličných príležitostiach. Nebol som za začiatku taký zanikený lingvista a už by som mal ten taký, taký záujem, ale skôr to vyplynulo z tých jednotlivých aj, aj ciest, aj, aj študijných pobytov. A, a na základe aj toho, že pri takýchto stretnutiach tie som bol nutený uh, sa dorozumieť do, do, do in, in, iným, iným jej jazykom a tiež sa mi napadá je jedna, jedna súvislosť uh, na jednej uh, konferencii, keď som sa zaujímal o nejaké um, um, materiály, som sa rozprával uh, uh, s jedným našim duchovným vo Francúzsku a ten mi odporúčal nejakú literatúru vo francúzštine. Ja sa ma pýtal, či viem po, po, po francúzsky. Ja som mu povedal, že nie, že po, po francúzsky neviem. Zatiaľ. No už nie, niečo, niečo napočúvané mám, ale nie som, nie som aktívnym uh, používateľom francúzského jazyka, ale nejaké také základné za, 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 frázy už uh, vošli uh, do uši. No on mi vtedy uh, povedal uh, zaujímavú vetu, že a po anglicky vieš, no samozrejme, že, uh, že viem. No keď vieš po, fran po anglicky, tak uh, sa dorozumieš aj po francúzsky. Ja som bol vtedy prekvapený ako. No ale e, tiež mi dal také, také, ne, také zaujímavé ne, ne, nasmerovanie, lebo sám mal ruské korene, vyrástal vo, vo o Francúzsku, e, tiež, tiež rozprával viacerými jazykmi. No a mi vtedy povedal, že pozri si, keď budeš, dostaneš do ruky e, francúzsky text, veľmi dobre sa pozri, e, na, na, na ten text, na jednotlivé slova a uvidíš tam veľkú súvislosť. A keď vieš po anglicky, trošku po nemecky, tak najdeš v tom určitú paralelu. E, nepochopí sa presne od slova do slova, ale bude sa dať vyčítať kontext. A toto jeho také nasmerovanie e, mi otvorilo aj tie ďalšie dvere, že keď som bol aj v iných e, krajinách, a ten jazyk som neovládal, či to napríklad bolo taliansko, či to napríklad bolo, bolo norsko, kde, kde to jazyky aj v nie neovládam, ale stále som si spomenul na, na to vyjadrenie a hneď, hneď, hneď ma to posunulo a v tom, že hne, hneď som sa veľmi zorientoval. A, a tú osobu, ktorú spomínam, vrátim sa k nej, kto to konkrétne bol. Bol to otec Alexis Struve, jeden z prezidentov Syndesmosu, ktorý, ktorý tiež významnou mierou sa pričinil o, o fungovanie a o rozširovanie pravoslavných aktivít medzi bratstvami, ktoré sú združené v Syntezmosu. Má niečo spoločné s tým otcom Struve z, z Savom. Savom? Áno, sú, sú príbuzní. Uh -huh. uh -huh. Neviem, či naši sledovatelia vidia, ale dnes si množstvo knižných publikácií, z toho knihy, ktoré si ty napísal, alebo v spolupráci s niekým. Alebo možno tam máš len nejaké články. Uh... Ak môžeš, vytiahnem možno nejakú jednu najzaujímavejšiu. Uh, čo čo, čo poviem, takých, uh, takých uh, je viac. Uh, keď sme teraz hovorili o syndezmose, tak len dám na, na, ukážku knihu, ktorá mapuje celý priebeh syndezmosu ako ako syndezmos, ako zväzok jednoty, the bond of unity, mapuje históriu, poslanie zmysel, je to veľmi hodnotné aj teologické dielo, pretože nachádzajú sa tu články mnohých vtedy mládežníkov, aktívnych mladých ľudí, ktorí pôsobili v syndezmose ktorí potom sa neskôr stali významnými teológmi, významnými, významnými biskupmi, takže to je jedno, také, jedno z tých takých z, z, základných diel, ktoré by som odporúčal viacerým, aby sa s tým zoznamili, ak budú mať tú, mať tú príležitosť. A máš tam článok aj ty možno? Ahoj, Nie, tento, táto kniha skôr mapuje, je, to je trošku staršia, to bola vydaná mhm pri príležitosti 50. výročia uh, syndezmosu sy, sy, dne, dne, dnes uh, pokročilo už o nie niekoľko rokov, rokov, viac. Ale čo sa týka uh, syndezmosu, tak syndezmos, uh, ten celosvetový syndezmos uh, zohráva veľkú úlohu uh, v zjednocovaní nielen uh, pravoslavných uh, bratskiev, uh, mládežnických bratskiev, ale taktiež prispieva aj k službe v církvi. A tiež Lindezmo sa spolupodielal na vytvorenie jednej významnej publikácie, ktorú som doniesol tiež na ukážku. Vznikla jedna pracovná skupina, celosvetová, ktorá pripravovala v spolupráci so Svetovou radou církvy a s ďalšou organizáciou Ecumenical Teaching Education publikáciu ohľadom života, histórie a kontextu všetkých miestných pravoslávnych církví z ich histórie k kresťanských súvislostí. Je tu článok aj z, hľadiska práce s pravoslavnou mládežou syndezmosu, ale aj z hľadiska kontextu všetkých miestných církví. No a v tejto knihe tiež mám príspevok mm. z toho kresťanského pozadia, kontextu uh, spolupráce uh, v rámci našej proslovnej cirkvi na Slovensku. Mm, a konkrétne čo musí sa venovať článku? Ak vieš nám povedať, uh, tak zkrátky. Konkrétne je tu, uh, konkrétne tu uh, Krátka história církvy, vzťah k, k ostatným. Církvy na Slovensku? Alebo e, áno. E, história našej miestnej církvy na, na Slovensku na, z, z regionálneho hľadiska, potom vzťah k ostatným e, kresťanským církvám na, na, na Slovensku a k prepojení na, na výučbu a na konkrétne predmety na našej Pravoslavnej posloveckej fakulte. Mm -hmm. Je tam niečo aj o českej o časti našej církvy? Áno, je a ohľadom pravoslavnej cirkvi v českých krajinách a tú istú problematiku spracoval otec Václav Ježek. Uh -huh. Spomínal si pobyt v Norsku a v Taliansku. Čo si tam robil? Čo si tam zaujímavé zažil? Hlavne v tom Norsku, to je taká exotika. Ješ trošku pre nás. V Norsku som bol na študijnom pobyte. Na pedagogickej fakulte v Trondheime. A to, to sú, súvisí s ďalšou oblasťou, ktorej sa, ktorý sa venujem, a to je pedagogika, predškolská pedagogika a pedagogika viacnásobne postihnutých s, s uším zameraním na pedagogiku hluchoslepých. A v tom Norsku som bol na študijnom pobyte, s mojou tetou, profesorkou e, Máriou e, Podhajeckou e, na pedagogickej e, o, fakulte e, v rámci e, porovnávania edukačného systému e, v, v Norsku a na, na Slovensku a konkrétnejšie s zameraním na predškolskú, o, o, Pe pedagogiku, e prípravu budúcich učiteľov materských ma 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 škôl a zároveň e aj v rámci konkrétnejších edukačných programov, na ktorých sme robili aj spoločný výskum, ktorý sa zaoberal prejavmi problémového správania deti v predškolskom veku v inkluzívnych podmienkach e, materskej školy. V rámci akého projektu to bolo? To bolo v rámci projektu KEGA, e, kultúrnej edukačnej no. grantovej e, agentúry. A v rámci tohto projektu vyšla aj e, publikácia e, ako záver, e, záverečný výstup tohto projektu Pedagogická intervencia pre deti s problémovým správaním v predškolskom veku, ktorú sme spracovali spoločne s Ketou a potom s ďalšou kolegyňou z Poľska, s Miroslavou Sochou. Vy mm. si bol spoluautor tiež hej, tejto publikácie? Áno, spoluautor aj, aj sme spoločne realizovali výskum v materských školách na, na Slovensku, v Poľsku a práve aj tá fakulta v Norsku, mm. v Trondheime, bola tiež jedným zo spoluriešiteľov. Úplne jednou vetou, zistili ste niečo zaujímavé, že v Norsku robia v tomto smere lepšie, čím by sme sa mohli inšpírovať, čím by sa mohli tieto naše zariadenia podobného druhu inšpirovať. Určite. A by som povedal... Konkrétne, skús. Ukrne, konkrétne konkrétne. Novetou, oveľa väčší užší vzťah s prírodou, mm -hmm. oveľa väčší vzťah s tým vonkajším prostredím, ktorý nás obklopuje. My v poslednom období sme si veľmi zvykli na taký spôsob trávenia času vo vnútorných priestoroch, avšak to nie je naše priro prirodzené. Ale už sú to také lastovičky, nejaké školky, neviem presne, ako sa to volá, kde sú deti veľmi veľa v prírode. Sú tie možnosti, teraz veľmi sa začína hovoriť o hľadom tzv. trendu outdoorovej edukácie, ale opäť to nie je nič nové, pretože u nás tiež je v praxi materských škôl je zaužívaný, aj bol zaužívaný tzv. pobyt vonku, ktorý bol, len žiaľ sa uplatňuje vo veľmi menšej miere a teraz práve prebieha taká renesancia a tým návratom na práve to Norsko, Dánsko, Severské krajiny sú nám takým trošku povzbudením, mm -hmm. ako prekonávate rôzne bariéry. A venuje sa pedagogika aj teraz, keď už titanie je medzi nami, ale skôr len v spolupráci s ňou si sa tomu venovala a teraz už veľmi nie. Tak samozrejme, že najintenzívnejšie to bolo vtedy, ale v súčasnosti ešte taktiež... Rozpísané možno niečo nejakú... Pokračujem ďalej a teraz sa zaberáme ďalej práve tou edukáciou vo vonkajšom prostredí a momentálne tiež som súčasťou projektu, ktorý sa zaoberá na sociálno-emocionálny rozvoj detí predškolského veku prostredníctvom vonkajšieho prostredia. Pôsobíš pre Vosanú speváckomu zbore, ktorý vedie otec Milan Petrísko a chcela by som sa opýtať, aký je tvoj vzťah k hudbe? Mal, mal, mal si ho už od detstva, alebo len teraz, keď sa, pos, keď sa vyskytla takáto možnosť, si ho sebe objavil, alebo ako to je? Alebo je to len voľnočasová aktivita, možnosť byť medzi ľuďmi? Uh. Nie skôr, by som, nie, skôr by som povedal, že to je taká, uh, uh, taký návrat po určitej prestávke. Uh, od detstva bol som k tomu uh, vedený. Ako na základnej škole som uh, chodil do základnej umeleckej školy. Na nejaký hudobný nástroj? Áno, ja hral som na uh, zobcovú flautu, potom som hral na klavíry. No ale, ale neskôr uh, prišli rôzne iné povinnosti, takže nezostávalo, nezostávalo veľmi k tomu... Už si nezahraš teda ako súčasnosti času. už uh, veľmi zriedkavo. Mm -hmm. Ale ak by si sa se sadol za klavír napríklad, tak by si zahral niečo. No, musel by som, musel by som ešte <laughs> si. si spomenúť a precvičiť. <laughs> Dobre, tak možno dáva. Ešte posledná otázka z mojej strany. Spomínal si Taliansko. Bolo to niečo cirkevné, alebo tiež také ano, akademické? V Taliansku to bolo cirkevné, to bolo jedno z podujatí, jedna z konferencia, na ktorú som pôsobil cez konferenciu európskych církví, kde som pôsobil 10 rokov v rámci viacerých pracovných skupín, čo sa týka udržateľnej ekonomiky a spolupráce, rozvoja tejto témy a dialogu vzťahu církvy, ekonomie, uplatňovania udržateľného spôsobu života, udržateľnej ekonomiky tam sme mali jednu z tých viacerých stretnutí a ku, ku, konferencii. No a výstupom týchto, týchto, stretnutí, ktoré sa konali pod zaškytou konferencie Európskych církví, je tiež jedna z publikácií, ktorá má názov Beyond Prosperity, Európska ekonomické riadenie ako dialog medzi teológiou, ekonomikou a politikou. To je dokument, na ktorom sme uh, pracovali uh, z viacerých církví. Uh, Pravoslávna církev tu mala tiež svoje uh, značné uh, z, uh, zastúpenie a tento dokument uh, sa stal uh, takým východiskovým základom pre uh, rozvíjanie ďalšej uh, témy, uh, ktorú má na starosti uh, konferencia európskych církví a slúži pre potreby takého uh, širšieho dialogu pre uh, Európsku komisiu, pre Európsky parlament, pretože církvy majú jednu veľkú úlohu aj, aj uh, takú spoločenskú, ktorá jej vyplýva aj z e, jedného z základných dokumentov Európskej únie, to je konkrétne Lisabonská zmluva, ktorá hovorí o tom v článku 17, že e, Európska únia rozvíja dialog s cirkvami a náboženskými e, spo, e, spoločnosťami. A, a, to je, a toto bolo, a, te, a, tá, a táto otázka tých ekonomických vzťahov je tiež je, je, je jednou jedno z, z týchto oblastí. No, učastnil si sa vlastne aj v rámci tohto, aj iných aktivít, činností, takých organizácií, ako je Konferencia Európskych Církví, alebo Svetová rada církví. Čo si myslíš? Darí sa pravoslavnej církvi vydávať svedectvo o evaníliu, o kresťans, o pravde, v tomto svete? Poznáš trošku tú tú sféru. Darí sa to, alebo malo by to byť lepšie, intenzívnejšie, alebo je to dosť intenzívne, alebo je to slabé? Darí sa, je to potrebné, dokonca vyžadujúce, dokonca by som povedal, že z mnohých tých stretnutí vychádzajú závery, že by malo to byť ešte, ešte, intenzívnejšie a mám skúsenosti z mnohých takýchto stretnutí, kde práve sa vyžadoval názor a postoj pravoslavnej církvy a keď bolo nejaké stretnutie, nejaké podujatie, kde z nejakých príčin Pravoslávna církev bola menej zastúpená, tak bolo to, bolo to, to vnímané, že škoda, lebo bol, bol záujem a mali, mal, mali aj záujem, aby... Aby, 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 ten, aby, bol pravoslov. ten hlas pravoslavnej círky A prečo tam prečo, prečo pre teba je to potrebné? Uh, prečo je to... Čo, čo dobre z toho môže byť, že pravoslavná círky tam vydá svedectvo? V uh, celkové vychádza to z toho kontextu učenia na pravoslavnej církvy. To znamená, uh, zachovania toho učenia, patristického učenia tohto tohto smeru, zároveň zo skúsenosti zo svetej tradície, ktorá je zacho z z z zachovaná a zachovaná a je prejovaná. A to sa prejavuje v takých detaľnejších situáciách, kde, kde, kde sa zistí, že na mnohé otázky kresťanské církvy majú veľmi podobný názor, veľmi podobný postoj, ale keď, ale keď prídeme k, k detailom, tak, tak zistíme, že pravoslávna církve má veľmi veľké teologické zásoby, ktoré môže ešte ponúknuť, ktorú, ktorá je veľmi očakávaná. Veľmi, veľmi je oceňovaná symbolika duchovnosť, ktorá je zachovaná v pravoslavnej cirkvi a tu oceňujú, predstaviteľia ostatných kresťanských církví, ich to obohacuje, pretože hneď získajú širší, širší pohľad na celkový zmysel teológie. Dobre, ďakujem, A Dáme teraz priestor otázkam divákov. Takže čo sa týka otázok a pozdravov, ktoré tam dnes prišli do štúdia. Začal by som pozdravom odca Jana Biloruského, ktorý nám dal pekný komentár. Pozdravujem stále mladého a aktívneho Vládka, ale aj vás všetkých, čiže nás tu v štúdiu a takisto aj vás, našich sledovateľov a Ďakujem veľmi pekne otcovi Janovi a pozdravujeme ho srdečne. Pozdravujeme ho, prajeme veľa zdravia a síl. Pozdravuje taktiež Vieroslava Bila Hatrakova Strebišova, taktiež pani Maria Kandračová Helena Pružinská, Ale ja by som prečítal teraz jeden komentár, ktorý k nám prišiel od otca Mareka Cicu. Pozdravujeme vládka z Ukrajiny, poznáme sa z Grécka, v z monastiera sv. Jana Ruského, kde veľmi radi sme sa rozprávali na rôzne duchovné témy. Tiež e, má otec Marek peknú spomienku e, na e, situáciu, kde poprvýkrát e, Vládko si ho uviedol do e, spievania Počievského e, zboru alebo do e, proste spevu Počievských nejakých napevov a piesní. Takže e, takto môže na to kľudne zareagovať Vládko. Ďakujem, pozdravujem oca e, Mareka. E, Ďakujem veľmi pekne, e, som veľmi rád za, za tento pozdrav. E, s Marekom sme mali možnosť zažiť mnoho pekných e, chvíľ v samotnom monaskieri Svetého Jana Ruského e, v Grécku a potom aj neskôr, keď študoval na našej e, fakulte a e, boli sme si e, veľmi blízki, takže ďakujem veľmi ešte raz za, za tento pozdrav a po, pozdravujem taktiež ďakujem veľmi pekne, ďakujeme za všetky e, pozdravy a reakcie od našich e, divákov, no a ja by som teraz odoslal e, slovo naspäť vám. Uh -huh. Ďakujem aj ja, no a Prejdeme na poslednú tradičnú otázku, aký je tvoj obľúbený výrok zo svätého písma? Obľúbený výrok je ťažko nájsť, pretože by bolo, by bolo ich viacero, ale dovolím si zacitovať jeden výrok, ktorý ma inšpiroval tým aj akým zmyslom aj ocko celkovo vnímal, vnímal e, teológiu a snažil sa e, snažil sa potom to, e, u, tak uplatňovať a e, tým sa a, a, t, a tým sa viesť a tento výrok znie. Je to e, od e, Izaiáša a znie, znie výrok hospodinov, ako nebe sa prevyšujú zem, tak moje cesty prevyšujú vaše cesty a moje myšlienky vaše myšlienky. V tom je skrytá veľmi veľká múdrosť, že ľudia svojim rozumom, ktorý, ktorý majú, ktorí uh, používajú, sú stále k niečomu, niečomu po, a stále to smeruje, aby nezostali len na svojej úrovni, aby sa nejak nezaciklili sami v sebe, ale že by stále rozmýšľali aj o tých veciach vyšších, o tých, o tých, o tých duchovných. A aj keď nevidia mnohé východiska, mnohé e, riešenia nejakých, nejakých problémov, ale... Tento citát nabada, nabada k tomu, že riešenia vždy sú možné, u Boha nič nie je nemožné a všetko záleží od viery, ktorú každý má, ako, ako ju, ju, ju prejavuje, ale zároveň, aby tá viera bola sprevádzaná tou božou láskou ktorá má všetko viesť a formovať. Mhm. Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade Bohu za možnosť dnešného spoločenstva, a takisto aj tebe za svedectvo, ktoré si vydal o, o všetkom, čo Boh v tvojom živote urobil, je čo si ty mohol v živote zažiť a čo si zažil v cirkvi, ktorú zjavne miluješ a ktorá ti je takou srdcovkou a to je radosť počúvať. Stále si veľmi s takým sviežým človekom, a cez teba, ako by sme zostávali stále v kontakte s ľuďmi, ktorí sme mali radiť svojim otcom, otcom Milanom, s tvojou tietou, profesorkou Mariou Podhajeckou, ktorá veľmi veľa pomohla našej fakulte a ďalšími tvojimi príbuznými, ktorí svojím spôsobom cez teba hovoria ďalej a žijú ďalej aj tu na. A samozrejme vo väčšnosti a už ja Veľmi vždycky mám rád takú tú kresťanskú nádej, že so všetkými tými ľuďmi sa určite ešte raz budeme môcť stretnúť. A to, to ma naplňa naozaj veľkou nádejou, že hoci čo by sa stalo, ono aj tak raz bude dobre. Hoci čo by bolo tu na, na svete, nemaka kríza alebo čo sa deje, aj tak to všetko pominie. A s všetkými tými ľuďmi, ktorí sme mali radi, sa stretneme s Bohom, ktorý nás stvoril budeme raz bezprostredne prebývať. A všetko to dobre, čo, prečo bol človek stvorený, raz v plnosti budeme môcť zažívať. To sú neskutočne také optimistické veci. No a ten taký optimizmus mne sa páči veľmi aj u teba. V tvojom živote, v tom správaní, v, tvojom, v tvojich slovách, gestách, vo všetkom. Tak nech ti to vydrží, Látko, všetko dobre ti prajem veľa, veľa zdravia. Veľa v práci. Ano. Aby si ďalej pokračoval takto v nadšení. Cestovať po svete, pracovať pre našu cirkev, pre mládež. Mm. Ďakujem, ďakujem veľmi pekne. Za, za také slova, za tie pozbudenia sú veľmi dôležité a potrebné, pretože tento momentálny čas, ktorý prežívam, nie je, nie je to posledné najľahšie, ale božia sila dáva dáva ďalšiu, ďalšiu tú energiu a to, tak to, na to je ďalšie odovzdanie a, a smerovanie a naozaj modlitba a, a odovzdanie sa a do, odovzdanie sa v, v, do, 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 do Božích rúk je to asi Naj, naj, najdôležitejšie pre, nie len pre mňa, ale pre, pre každého jedného z nás. Určite. Tak ďakujem tiež Aničke, ktorá veľmi dobre má, teda sa navzájom doplňame a, a dáva otázky, ktoré by mňa určite nenapadli. Takže ďakujem aj našim technikom, chlapcom, ocovi Nikolajovi za zabezpečenie celého tohto rozhovoru a prenosu. A Jurajovi samozrejme. No a chcem poželať na požehnanie, prežitie Uh, víkendu, nedele, kedy vždy si pripomíname Christovo skresenie, ale táto nedeľa bude ešte špeciálna, obzvlášť preto, lebo bude aj siatok vovedenia Bohorodičky do chrámu, to znamená jej uvedenia, privedenia do Jeruzalemského chrámu, kde vyrástla uh, a kde sa z nej mohla stať Božia Matka. Uh, tu je, aj, aj v tomto sviatku je vidno, uh, ako cirkev a chrám pomáha uh, v, v Božích veciach aj, vďaka, aj vďaka cirkvi a aj vďaka chrámu uh, Maria mohla vyrasť ako, uh, ako, panna bez jediného hriechu a porodiť spasiteľa. E, čiže a ona tiež to bola aj pre ňu srdcovka cirkev uh, církev a, a prebývanie v a to krásne spoločenstvo s krásnymi ľuďmi, uh, kto, ktorý, čím církev je. Aj tým spoločenstvom naozaj veľmi, veľmi dobrých a, a svetých ľudí spoločne s Bohom. Samozrejme aj každý je do cirkvi povolaný, lebo církev nikoho nevylučuje, všetci sme hriešnici, nikto tu na není lepší, horší, ale všetci sa v nej môžeme stať božími ľuďmi, božími deťmi. A to je, to je veľmi, veľmi dôležité. taktiež v útorok bude svätého Alexandra Nevského a v stredu bude siatok svetej Kataríny, čo v preklade znamená vždy čistá. Toto meno sa mi vždycky veľmi páčilo aj pre ten svoj obsah, je vždy čistá. A všetky Katky, ktoré som poznal, vždycky boli veľmi takými svetlými ľuďmi a toto asi tiež má, má vplyv na, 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 na to, že to, to meno je také veľmi sympatické. Čiže nech nás Boh blahoslovi v ďalšom týždni postu Roždestenského, ktorý je takou krásnou k takým krásnym radostom, smutkom, ako hovoria greci, že aj smutíme pre naše hriechy, lebo sme hriešnici a ja sa, ale vždycky v nádeji a v radosti, že Boh nám odpustí a že môžeme ďalej spokojne a s radosťou Bohu slúžiť a takisto aj ľuďom. Takže pekný večer a všetko dobré. Aj u tebe, Vládko, aj ostatným našim divákom, poslucháčom a sledovateľom. S Bohom. S Bohom, zbohom. pekný večer. Ďakujem, s Bohom. Určite, hej. hej. Dobre, síce neskoro, ale prišiel tu nejaký rozsiahlý, rozsiahlý komentár. No, ale ja to, ty samarinánsko. som Hej. To mm. je dobré, ešte som sa pri tom nejak nepozastavil. Dačo, ahoj, líbí sa mi tvoj profil a také samariny. Aha, čiže boli, hej? Hej. Mhm. Dobre, Vládko, oh, prvýkrát sa mi stalo, že som zabudol ťa ja na začiatku predstaviť bližšie tie veci, prepač, úplne mi to vypadlo. Povedal som to je meno a tituly všetko, ale som nepovedal, že čomu sa venuješ a mm -hmm. kde si študoval. Takže toto ma mrzí. No. Ale došli sme k všetkému. K všetkému sme došli, všetko sme no, spomenuli, len na začiatku som to nepovedal. Z... A potom mi to už nepripadalo zmysluplné, lebo sme to všetko už spomínali. Mm -hmm. no. Dobre. Jak sa ti to videlo? Pre mňa to bolo perfektné. Hej. Hej. Super. Mne sa veľmi ja páčilo. Mm -hmm. Také pekne. Všetko, čo sme chceli, sa so opýtať, sme sa so opýtali. Bolo to aj do vesel, aj do vážna. To Na Instagramie akože povedali... ja... máte, otázka máte, otázka. No, ona bola zodpovedaná, ja som už potom to nechcel riešiť, lebo ja som ho nevedel. Akože ako, ja zamestnanie, momentálne, že zamestnávateľ, nebolo ale... až také vymyslené. Tak teraz asi nie, nie si zamestnaný nikde, hej, že? Tak čiastočne. Čiastočne. Že sme v podstate poriešili všetky oblasti, kde e, sa aktívne nejako... Ale mohlo byť, že bola otázka, chápeš? Hej. No, to už neviem, Nikola, si ju nevidel? Nie, to nevadí. Chcem sa opýtať, to, jak sa objaví automaticky na Facebooku, alebo jak... To je hej, video, hej. Len hlavne nie, že ja som dal len end video, ja viac neviem s to robiť nič. E Jurko, ty nevieš? Buď taký dobrý. Ja na Facebooku fakt, že neviem robiť. Nie, že to imáš. Dneska nám Štefan tu chýba, takže trošku. Mm -hmm. Niektoré veci nevieme. Presne. Dobre, dobre to bolo. Tak, chvála Bohu. Je dobrý nápad, že nakoniec, že ono to je vždy to lepšie tak naživo, ale niektorí ľudia sú z veľkej dielky a to sa nedá, hej. Ale je to lepšie, hej, ako dobre to bolo, že si bol tu nájde. Aj ten obraz je